Generálnym partnerom akcie Orange Android Roadshow je spoločnosť Orange. Ja mám po ruke zástupcu tejto spoločnosti. Stáno, povedz, čo všetko ste si tu za sebou priniesli. No, zdravím vás, ja som Stáno Mikulič. Hlavnou hviezdou našej prezentácie vo zvolenie sú domáce 4G internety a hlavne zariadenia pre ne. Máme tu zariadenie od Teplinku, Teplink MR200, ktorý voláme aj Orange Flybox 4G. Čiže toto je zariadenie pre každého, kto nemá k dispozícii nejaké pevné pripojenie, lebo sa dá použiť všade tam, kde je k dispozícii Orange 4G. A čoskoro to už bude na 90% územia Slovenska. Takže ďalším zariadením pre domáci alebo firemný 4G internet je aj externá interná jednotka, čiže ODU IDU v skratke. Toto sú zariadenia, ktoré sú určené do oblasti, kde nie je dostatočné pokrytie vo vnútri budov. Pre zákazníkov je určená táto anténa, ktorá sa inštaluje našimi technikmi na napríklad balkón alebo na strechu objektu. Je to prepojené koaxiálnym káblom s modemom, ktorý je priamo vo vnútri, ktorý už zabezpečuje samotnú konektivitu na internet pre našich zákazníkov. Priniesli sme ešte novinku v našej akciovej ponuke, čiže to je nová LG Q6. Nakoľko sme generálnym partnerom, takže vieme, akí partneri prídu do zvolená, akí nie. Takže sme sa snažili vyplniť túto medzero práve novými LG-nami, ktoré si zákazníci môžu vyskúšať a porovnať. A zároveň sme priniesli aj nové náramky, ktoré pripravujeme čoskoro do našej akciovej ponuky, čiže je to trénovanej spoločnosti Fitbit, v našom prípade Charge 2 a Alta HR. Ako by si zhodnotil podujatie z hľadiska generálneho partnera? Ja som spokojný hlavne s účasťou, ktorá sa tu dneska prehúpla cez 400, bolo 500 registrovaných užívateľov, mohlo byť viac, ale žiaľ počasie dneska neprijalo. Pre záujemcov sme priniesli redizajnované Viamo, našu aplikáciu, a zároveň sme priniesli nejaké informácie o študentskom účte, ktoré keď si študenti otvoria, tak môžu získať 30-eurový bonus. Plus tu máme také tie štandardné stálice, našu mobilnú aplikáciu Tatra Banka, plus aplikáciu na platenie MobilePay. Máme tu aj testovací terminál, takže ľudia si priamo mohli otestovať aj mobilné platby, vyskúšať si to všetko a porozprávať sa s nami, ak mali náhodou nejaké pripomienky, otázky, alebo nás prišli len tak pochváliť. Nie, prišli ste super vybavení a to je veľké plus. Čo hovoríš na Orange Android Roadshow? Super, tak ako vždy. Dneska je tu pomerne dosť veľa ľudí, takže aj sa chodia pýtať, aj sa zaujímajú, aj pri stánkoch ich je veľa, zaujímavé prezentácie, zároveň tu môžeme počúvať aj my, čo je super. A vidíme, čo je nové vo svete mobilnej komunikácie, mobilných zariadení. Takže skvelé, nám sa to páči. Tak sme radi, že sa môžeme zúčastniť tohto eventu Môj Android vo zvolenie. Zvolili sme si naše produkty, ktoré momentálne predávame na Slovensku, hlavne modelové rady P, od P9 Lite, P10 Lite, P10, a takisto nižšie rady I, Y. Modelová rada P, takže náš najpritažlivejší model P10, telefón, ktorý je našou vlajkovou lodiou, bol predstavený už v marci, ale snažíme sa vlastne propagovať celý čas. Telefón, ktorý vlastne sa vyznačuje skvelým dizajnom, veľmi, veľmi dobrým foťakom duálnych fotoaparátov Leica a snímačom otlačku prstov, ktorý je veľmi, veľmi funkčný, multifunkčný a reaguje veľmi rýchlo. A máte tu aj jedno miničko, ktoré môžu dokonca, jeden šťastlivec môže aj vyhrať. Povedz nám ešte pár vied o ňom. Áno. Telefón P9 Lite Mini, ktorý vlastne bol uvedený na trh len pred pár dňami. Telefón o veľkosti 5 palcov, celokovové telo, snímač vlačku prstov na zadnej strane, ktorý vlastne umožňuje aj stiahovanie notifikačné lišty alebo robenie selfiečiek, cenová úroveň do 200 eur. Dnes sme priniesli vlastne klasiku Galaxy S8, S8 Plus. Takú špecialitu sme priniesli Galaxy Note 8, ktorý je vlastne aj novinkou. Predáva sa od 15. septembra aj dostupný na našom trhu. Najviac otázok je asi na toto samotné zariadenie, na funkcionalitu pera, fotoaparát samotný. Plus sme si priniesli ešte také dve novinky, čo je Galaxy Gear Fit 2 Pro, nositeľné náramky a takisto ešte Gear Sporty. Sú to hodinky, ktoré dokážu monitorovať vlastne aktivity. Pribudli tam aj vodeodolnosť do 5 atmosfér, teda môžete s nimi právať a je tam aj aplikácia Speedo. A daj ešte niekoľko informácií o novom Note, čo sú také najväčšie featurey tohto smartfónu. Note si hlavne pripravil tie funkcie toho pera samotného, či už písanie na tú obrazovku, vytváranie nejakých správ, plus máte živé správy, kedy si viete vytvárať vlastné smajlíky, tak to môžete
vytvárať alebo teda umožniť vašej kreativite vytvoriť naozaj to, čo chcete. Máte tam možnosť dvojnásobného zoomu, kde vlastne tá fotografia je bez straty ako keby kvality obrazu. Takže sme tu po 2 rokoch späť a priniesli sme kompletne teda sériu Moto telefónov, takže máme tu Moto C, Moto E, Moto G, Moto Z a priniesli sme teda tú hlavnú novinku G5S Special Edition, G5S Plus, ktoré sme aj u vás prednedávno predstavili. To je telefón na vianočný trh, kde sme priniesli za 319 eur za mňa jednu z najlepších kamier, akú sme mali. Je to dual kamera, ktorá naozaj vie robiť veľa efektov. Tak ako sme slúbili pri uvedení Moto Z2 Play, a sme slúbili, že začiatkom septembra alebo v septembri prinesieme Moto Z2 Play nové Moto Moc. Jedným z najmajúšich tých Moto Moc je napríklad táto 360 stupňová kamera, takže jednoduché cvaknutie Moto Moc na telefón a mám okamžite 360 stupňovú kameru, takže toto je jedna z najväčších vecí, ktoré tu teraz máme a môžeš sa sama presvedčiť, hej. Na kamere to nevidieť, ale kývaš hlavou, že funguje to. No a samozrejme asi najzaujímavejší na gamepad Moto Mod, takže nemusíte používať a hrať vaše hry len s dotykovým displejom smartfónu, ale naozaj máte zážitok ako zo starých dobrých čiast. Marek, čo hovoríš na dnešnú Orange Android Roadshow? Aký máš dojem? A super, hovorím, boli sme tu pred 2 rokmi zvolenia, dneska je tu naozaj veľa ľudí, máte tu aj veľa výrobcov, a vonku prší, takže všetci sú vnútri, takže všetko vyšlo, aj počasie ste vybavili, takže všetci tu majú svoje novinky a vrátane nás, takže akcia ako má byť. Na Orange Android Roadshow vo Zvolene je aj spoločnosť Sony, mám tu zástupcu Rastia Medvedia, takže nám povedz, čo ste si pre nás prichystali. Ahojte. Tak, pripravili sme si niekoľko noviniek, máme novinky Zify, takže XZ1 a Xperia XZ1 Compact, to sú dva telefóny, ktoré sme sem priniesli. Myslím, že také veľmi dobré osvieženie a hlavne hodí sa to na Android Roadshow, pretože máme Android 8 v tých telefónoch. Povedz nám niečo bližšie o tých smartfónoch. Majú jednu super fičúrku, tak povedz o ne viac. Tak, tých fičúrok je určite viac, ale tá super, to čo hovoríš a čo máš na mysli, je 3D skener. A je to vlastne možnosť vytvárať 3D obrazy, 3D objekty, naskenovať priamo smartfónom, ktorý to rovno vygeneruje a môžeme si to rovno vyzdieľať alebo vytlačiť. Skúšame to, každý je z toho prekvapený, že čo to vlastne tam je. Takže to prvýkrát sklbenie toho fotoaparátu a super výkonného procesora, ktorý nám umožní takéto niečo urobiť priamo v smartfóne. Rastio, chceš ešte niečo dodať k týmto smartfónom? Vyskúšajte, budete prekvapení. Super, čo hovoríš na dnešnú akciu? Super, myslím, že každý je veľmi rád, že dnes je pod strechou, vonku prší, my si tu užívame skvelé priestory a myslím, že každý, ktorý sem prišiel, tak si nájde ten svoj favorit, toho svojho favorita. Hi, I'm Aaron Way. I'm the Ahojte, som Aaron Way, generálny manažer TP-Link pre Česko a Slovensko. Dnes na Orange Android Roadshow predstavujeme radu našich smartfónov, ktoré tu už poznáte. Niektoré z nich ste v redakcii už aj testovali, je to Nefos X1, Nefos X1 Lite a Nefos X1 Max. Sú súčasťou nášho prepojeného portfólia, kde patria aj iné TP-Link zariadenia určené pre smart home. Tie máme takisto na našom stánku. Navyše, kolega tu mal skvelú prednášku o našich smartfónoch, rútroch a riešeniach. Je to pekná akcia, máme tu množstvo ľudí a záujemcov a dostávame kopec otázok. Ľudia sa stále pýtajú, kde sa dajú tieto smartfóny zohnať, takže tu s našimi smartfónmi robíme trochu osvety. Pod krátkou VRBB sa skrýva vlastne virtuálna realita Banská Bystrica. Priniesli sme do Zvolena, konkrétne do hotelu Tenis na Orange Android Roadshow 2017 virtuálnu realitu od spoločnosti HTC Vive, ktorá je v podstate jedna z tých najlepších virtuálnych realit zatiaľ vymyslených, na ktorej sa ešte pracuje. A ľudia majú možnosť, ako tu vidíte za nami, si vyskúšať buď prechod po doske, vo výške 160 metrov je to o tom, že vás výťah vyvezie hore po mrakodrape, otvorí sa výťah a vy vlastne máte vykročiť na dosku, čo tých ľudí až tak potrebujú na to dosť odvahy, aby v podstate prešli po tej doske. Môžete si to potom aj vy vyskúšať. A ďalej tam máme rôzne športové hry, môžete byť vlastne futbalovým brankárom, čo bol snom mladých chlapcov. Alebo sú tam streľba z lukostreľba, ďalej je tam streľba na zombíkov, to už bavilo skôr tých starších ľudí. A potom tam máme ešte horskú dráhu, to si osvojilo tiež dosť fanúšikov.
Čo hovoríš na podujatie Orange Android Roadshow? Tak hodnotím to pozitívne, nakoľko to bolo dosť ľudí. Viem, že registrovaných bolo okolo 400. Mám taký pocit, že sa ich dostavilo aj troška viac, ak sa dalo zaregistrovať vlastne na mieste. A ľudí sme tu mali skoro v jednom kuse až na tú obecnú prestávku, keď sme sa aj my potrebovali odbehnúť. Najviac ich bavil asi lukostrelba a horská dráha.